24 hodín úplne stačí. Neviem, ako dlho sa zdržím, ako dlho sa mi bude páčiť. Ja už sa bojím, lebo už mám málo rokov, ešte je aj nízke, tak už sa bojím, že čo ešte poviem. Ale je to realitný maklér. No aha. Láska na chate. V útorok o 21.45 na Jojke.